Toto je 24 podcast a ja sa volám Erika Barkolova a musím povedať, že dnes tu mám naozaj veľmi zaujímavého hostia, ktorý je navyše veľmi sympatický. Je to Slovák, ktorý ale má, prosím pekne, ani nie že dom, on má stromodom, ak teda viete, čo to znamená a viete, kde ho má? V džungli v Kostarike. Naozaj. Ríšo Štilicha, ahoj. Ďakujem za pozvanie, ahoj. Prosím ťa pekne, ja keď som počula prvýkrát v živote to slovo, že stromodom, že čo to je? Čo to je? No, jedná sa o slovenský projekt na Kostarike. Ja sa priznám, že bol som na Kostarike ako turista. A v médiách slovenských som sa dočítal, že iný Slovák tam postavil stromodom, dom na strome ktorý je jednou z najekologickejších stavieb na svete, tak som bol zvedavý, tak som sa prišiel pozrieť a stretol som tam veľmi sympatického mladého muža, ktorý sa volá Peter Garčár, ktorý mi všetko poukazoval. On, vlastne, on si vymyslel projekt, on na Kostarike žil už 15 rokov, a vymyslel projekt v zásade ekologickej stavby, ktorá by žiadnym spôsobom nenarušala prírodu mm -hmm. a konštrukcie, ktorá by bola zavesená na strome a ktorá by umožňovala ľuďom sa prísť hore pozrieť a ako, ako keby splínuť s tou prírodou, žiť v tej prírode a pozorovať rôzne zvieratá a podobne. Čiže ak som to správne pochopila, ty si si jedného krásneho dňa, alebo povedzme možno naš, našim poslucháčom a, a divákom, že ty si síce Slovák, ale žiješ v Kanade dlhodobo v Toronte. Áno, áno, Preto Ty si si podľa mňa tak ráno listoval nejaké noviny, alebo keď si bol na navšteve v Bratislave, asi zrejme videl nejaký článok o tom, že nejaký Slovák má stromodom a potom čo si teda urobil. Si tam ocestoval. Presne. Áno, ja som sa s ním skontaktoval a som sa ho opýtal, či sa môžem prispozrieť. A on, že jasné, nie je problém. A nejak tak sme si padli do oka a on mi povedal, že pozri, ja som postavil túto stavbu, ono je, to, je to svetový unikát, lebo je to vlastne dvojtonová oceľová konstrukcia, mm -hmm. ktorá je na tom strome zavesená. Čo značí, že v tom strome nie je jeden jediný klinec a celá konstrukcia je prehodená takými lanami cez horné konáre, je vo výške 7 poschodí, takže vlastne, keď, sa nie, keď turista príde hore, tak sa musí vyšplhať hore 7 poschodí, no a potom tá on stáva buď cez noc, alebo zo pár hodín počas dňa. A ty si sa vlastne, keď si tam prišiel za peťom, dobre si pamätám. Áno, však, presne. Tak ty si sa potom nejakým spôsobom stal spol, spolumajiteľom tohto stromodomu. Áno, áno, mne sa to veľmi páčilo ako, ako idea, ako koncept, ako projekt. A Peťo zase hovoril, že pozri, ja som postavil túto stavbu, je to naozaj svetový unikát, ale ja som stavbár, ja som inžinier, uh -huh. ja som vyštudoval vysútej stavby, uh -huh. ale ja neviem, ako to marketovať, ja neviem, ako to vlastne robiť okolo toho, všetko, všetko to promotion a rôzne takéto aktivity, tak sme sa dali dokopy, spojili sme sily a vlastne sme to ako keby posunuli na takú komerčnú úroveň, tým, že ten stromodom prenajímame turistom, ktorí tam chodia vyslovene väčšinou na jednu noc si užiť tú noc v džungli medzi zvieratami a je to naozaj také unikátne miesto, kde tí ľudia prídu na jeden deň a väčšinou je to pre nich taký nezabudnutelný zážitok. Mne sa páči jedna vec, že v podstate to nie je z tvojej strany alebo z vašej strany čisto zárobková činnosť, lebo my sa teda poznáme už dlhšie a veľakrát sme sa o tom rozprávali. Tam v podstate išlo aj istým spôsobom o záchranu džungla. Je to, to, je to je pravda, pretože čo sa deje, napriek tomu, že Kostarika je veľmi ekologická krajina, mm -hmm. ale sú tam rôzne, rôzne firmy, ktoré majú záujem buď ťažiť drevo v týchto tropických uh -huh. daždových pralesoch, alebo ich vyklčovať a posadiť tam banány, manga, ananásy a podobne. Uh -huh. No a my tým, že vlastne z výťažku z toho stromodomu prikupujeme ďalšie časti toho tropického pralesa, tak ho ochraňujeme, aby nedošlo k tejto devastácii, devastácii aby tieto firmy jednoducho nezačali drancovať tieto bohatstvo prírodné, ktoré ešte stále máme. Takže vás tam tí miestni, lokálni možno nemajú až tak veľmi vláske, či? Podľa toho, ktorý? Podľa toho, ktorý? Určite nie tí, ktorí majú záujem tie, tie vlastne, tie časti komerčné využívať. No ale naši návštevníci to považujú za veľmi dobrú myšlienku hmm. a Takto nám vlastne týmto spôsobom vedia, že časť výťažku z ich návštevy u nás ide na tieto účely. Predsa len ty si spomínal, že Peťov v podstate už ten stromodom mal postavený. Ale chceli ste to zabehnúť, trošku skomerčniť. Ako sa vám ako Slovákom komunikuje v Kostarike, neviem čo sa týka nejakých povolení, nejakých miestnych úradov. Lebo viem si predstaviť, keď tu idem stavať na Slovensku dom, tak mám čo robiť. Áno, áno, a keď áno. chcem niečo takéto robiť ako Slovak na Kostaríke, tak asi zrejme tiež mám čo robiť, nie? <laughs> ono to bol veľmi zaujímavý proces, pretože keď to Pečo stával, poprvé je to stavba, ktorá sa nedotýka zeme. Ona je zavesená na tom strome. Uh -huh. A podruhé to je možno jediná, prvá a jediná stavba na svete, ktorá sa stávala z hora dole. Vlastne, čo Peťo urobil, on najprv prehodil tie lana cez horné konáre, potom postavil horné poschodie a na horné poschodie zavesil spodné poschodie. A v tomto ho inšpiroval jeden vták, ktorý sa volá Oropendulum a ten vták si stáva hniezda na tých stromoch v džungli presne takýmto spôsobom. Že on, on si nanosí tie rôzne konáriky a rôzne stavebné materiály a postaví to ako keby také kývadlo a postaví to na tom strome, zavesí to na vetvu toho stromu a tam vlastne znesie vajíčka a vychováva deti. Takže takým istým spôsobom, takým konceptom Peťo vlastne postavil túto stavbu a jeho podmienka bola takisto, že ten strom nesmie byť žiadnym spôsobom narušený. Okay. Takže tam, kde sú tie lana hore, tam sú také ako keby podložky, aby tie horné konáre boli v poriadku. A dolu, kde je stromodom zavesený, máme také nárazníky, aby sa ten stromodom o ten strom, mm -hmm. preto, aby mal nejakú stabilitu, ale aby do toho stromu nebol žiaden iný zásah. Mm -hmm. A ako ten strom rastie, strom má skoro 500 rokov, okolo 450-500 rokov. Čože, to som ani nevedela. Áno, áno, iba na Kostariku sú takéto krásne veľké stromy. 500 strany. rokov má ten strom, 500 wow. rokov. Volá sa Níspero, je z veľmi tvrdého dreva. A dokonca mali sme na návšteve jednoho architekta, ktorý povedal, že... Lebo predsa len tam občas fúka v tej džungli mm -hmm. a je tam veľa dažďov a on, ho, on sa na to pozeral a hovorí, že viete, že táto vaša dvojtonová stába vlastne ešte stabilizovala ten strom že mu to pridalo na stabilite, že keď fúka vietor, tak ten strom sa nenakláňa tak ako normálne, ale tým, že tam je tá ako keby záťaž toho stromodomu, tak ten strom je ešte stabilnejší, ako bol predtým. Jasné, ale ja som, uh, je, sú to strašne zaujímavé veci, ale ešte raz sa spýtam predsa len k tým povoleniam. Asi len tak nemôžeš prísť a povedať si, že tu si postavím stromodom, že tomu muselo niečo predchádzať? Áno, áno. Hmm. No <ký> V zásade ten proces bol relatívne jednoduchý, lebo my, my sme to postavili, teda Peťo to postavil. Bolo to ako prototyp. On nevedel, ako to celé vypáli. Mm -hmm. On si to nakreslil. Mm -hmm. Oni vypočítali všetky, tieto vlastne, všetky parametre toho stromodomu, aby to bolo stabilné. A potom prišiel ako keby stavebný úrad urobiť kolaudáciu. No a oni majú na formulári, vlastne na tom, na tom dotazníku majú rôzne typy stavie. Normálne klasické stavby, domy a podobne. Problém je, že táto naša konštrukcia nesplňala charakteristiku žiadnych z týchto stavieb. Takže oni išli vlastne bod po bode, že ako to môžu zaradiť a prišli na to, že takúto kolónku tam nemajú. <laughs> Takže v zásade opýtali sa nás iba jednou otázku, že či sa celá stavba dá rozložiť a postaviť niekde inde a tým, že áno, je to vlastne takým modulárnym spôsobom postavené, no tak v tom kolabdačnom zázname figurujeme ako stan. To bola jediná možnosť, ako nám mohli klasifikovať. Ty Takže máš vlastne ja stan, stane. na strome. Presne, presne. <laughs> v úradne sme takto zaznamenaní, ako stan na strome. Teraz, keď nás diváci sledujú, alebo poslucháči počúvajú, tak stále si možno nevedia predstaviť, že dobre, tak vy sa rozprávate o stane na strome, alebo teda o stromodome. Ale čo tam vlastne je? Sú tam nejaké stoličky, alebo len tak výjdem a celú noc sa tam nejako držím, alebo čo všetko tam je, aké to je, aké to je veľké? Celá konstrukcia má dve poschodia. Spodné poschodie je ako keby taký a observation deck. Je to v podstate miesto, kde máš 360 stupňový výhľad na celú džunglu a tam sú, ako hovoríš, stoly, stoličky, sú tam húpacie siete. Odtiaľ môžeš pozorovať aktivitu, môžeš pozorovať rôzne zvieratá, vtáctvo a podobne vlastne celú tú džunglu. A potom je horné poschodie, ktoré má dve spálne. Vlastne tam, tam sa vyspia šiesti ľudia, z toho vlastne štyria hore a dvaja dole. A Takisto je tam zariadenie, je tam sprchovací kút, je tam sprcha, ktorá funguje na dažďovú vodu, potom je tam taká malá kuchynka, samozrejme nie je tam elektrina, takže je tam taká, taká nádoba s vodou, je tam umývadlo, dajú sa tam umyť ruky a hore sú dve postele, ktoré sú prikryté moskytýrami. Takže vlastne to je, to je časť, kde sa spí v prípade, že tí turisti prídu prespať na noc. No ale teraz v podstate vidíme aj zábery, tí, ktorí nás sledujú. Veď to vyzerá ako nejaká normálne, že luxusná, nadštandardná nejaká izba. Áno, no v zásade má to rozmery menšieho bytu. Má to asi 64 metrov štvorcových. Ale je to unikátne presne tým umiestnením, že to je na tom strome a plus je to, nie je to až tak ďaleko od pláže, je to vlastne 3 minúty autom od pláže mm -hmm. a potom sa tam šlape do tej džungle približne 45 minút. Takže, Koľko, prepáč? 45 minút. To ono, to Čiže približne. to není tak, že tam prídem, že dobrý deň, vystúpim za auta, som tu a tu ma máte, takže nie, ja sa tam musím nie. odšlapať do, cez tú džunglu? Hm, presne, pobyť na stromodome si musí zaslúžiť. Nie. Čo znači, že prídeš, zaparkuješ, <laughs> natiahneš si gumáky, brodiš sa v blate džunglov. 45 minút. 45 5 minút, vybehneš hore. No ono je to tak, že bežní turisti, ktorí prídu prvýkrát, tak áno, idú 45 minút niektorý hodinu, ale že potom, keď napríklad večer sa tam oni vlastne ubytujú a my im prídeme s večerou, tak, tak my to vybehneme za 15 minút hore a 10 minút dole. Takže, ale je pravda, že naši tour guide a všetci naši zamestnanci tú, tú celú cestu zbehli asi tisíckrát, takže oni už presne vedia, poznajú po ceste každý kameň, každý konár, všetko. Dobre, tak dajme tomu, že som tvoja potenciálna klientka a že sa teda chystám na váš stromodom, chlapci. Takže najprv si dám gumaky, prejdem ano. 45 minút džunglov, čo sa asi ja budem báť, lebo ja som taký malý poserko. A teraz prídem k tomu stromu, ktorý má koľko v výšku v tých poschodiach, mi to povedz. Asi je to 33 m ktorú približne 7 poschodí. 7 poschodí, dobre. Áno, áno. A ako sa, prosímte, dostanem na ten strom, mi ešte povedz. No, na to máme <laughs> taký systém. Je to systém, ktorý vlastne používajú tí, ktorí bádajú stromy, ktorú, ktorí chodia a na výskum korun stromu. Uh -huh. A ide o to, že spustíme z hora láno, dáme ťa do sedačky a na nohy si dáš také slučky a vlastne špoháš sa hore tým, že sa ako keby vykopávaš nohami. Takže pracujú tvoje stehna a tvoje lítka namiesto toho, aby pracovali tvoje ruky. No my to práve teraz vidíme. Áno, presne tak toto vyzerá. Všetko je to úplne, že super. Podľa mňa, už keď prejdem tou džungľou, asi musí mať nejakú kondičku. Na toto asi tiež musí mať kondičku, ale prosím te, pekne sedem po schodí. Čo, ak mám problémy s výškou, ostávam dole? No, priznám sa, mali sme aj zo pár ľudí, ktorí majú problém s výškou a oni tam prišli aj kvôli tomu, aby sa týchto, tejto fóbie zbavili. Aby sa vlastne nejakým spôsobom snažili udomasniť aj v takýchto výškach. Niektorí úspešne, niektorí menej úspešne. Ale v zásade je to taký športový výkon. Ty sa musíš vykopnúť približne 70 krát. Keď urobíš 70 krát tých, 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 tieto vlastne nazval by som to také drepy vo vzduchu, tak si hore. Tak sa dostaneš tých 7 poschodí hore. Začal si naznačovať také tie príbehy, lebo už sa tomu venujete dlhšie a naozaj vám tam chodia predpokladám, klienti z celého sveta. Samozrejme. Už sa aj nejakí klienti v uvodzovkách zasekli? To znamená, že naozaj tam strašne chceli ísť, ale niečo sa stalo, že proste buď tam nevyšli, alebo mali nejaký iný zážitok, ja neviem, cez noc, keď tam zostali, tak sa so začali báť, alebo ja neviem. No samozrejme, tak ono je to tak, že predsa len si v strede džungle. Takže rozhodne to nie je nejaká komfortná zóna, nie je to tvoja obývačka. A a samozrejme, stane sa, že príde veľký lejak, stane sa, že tam je to daždový tropický prales, takže tam občas zafúka, občas prídu dažde. Stane sa, že nám ľudia o 3. ráno volajú, že fúka vietor, čo majú robiť. Ale tá konstrukcia je veľmi stabilná. A vy a... dvihnete ten telefon ráno o 3. Áno, no tak je to <laughs> si kvôli, robím sa samozrejme, akože, čo máme robiť, to je tak. Ale ja by som to povedal takto, že väčšina našich návštevníkov mm -hmm. vedia, do čoho idú, prečítajú si informácie na web stránke a vedia, že potrebujú, potrebujú, mať, potrebujú mať istú fyzickú kondíciu, aby zvládli tento aj výstup, aj ten výšplok. Čo sa týka o toho zaseknutia, nestáva sa to často, ale v prípade, že sa to stane, že človek mu dojdú sily a nevládze, tak ho jednoducho vyťahneme. Máme Tako. jedného človeka dolu, jedného človeka hore a potom vlastne pomáhame tým, že vlastne ak mu dojdú sily, tak my ho ťaháme z hora a on stačí, že posúva Je tam taký úzol, ktorým sa vlastne dostávaš vyššie a vyššie. Takže my robíme tú prácu za neho a ten človek posúva ten úzol, aby sa tam dostal. Aké majú klienti, keď sa s nimi povedzme na druhý deň ráno, teda keď to už zažijú a prídu dole, keď sa s nimi stretnete, aké majú najčastejšie zážitky? No je to pre nich absolútne unikátna noc. Je to, ono je to krásne, lebo na rôznych portáloch, kde sa hodnotia takéto veci, máme naozaj, že samé 5 vizíčkové hodnotenie a sme v rámci Kostariky, sme vlastne v top 25 hlavných atrakcií celej krajiny, čo je, čo je myslím si, že úžasné. Neskutočné. A napriek tomu, že ten pobyt, sme nasadili ceny tak, aby to naozaj nebolo, tak by som povedal, že stojí to približne 500 dolárov na noc, ale s tým, že nie je to len pobyt, nie je to nejaké Airbnb alebo nejaký hotel, mm -hmm. je to naozaj, že celý ten zážitok dokopy. Prídeš, najprv ťa prevedieme džungľou, tam ti poukazujeme zvieratá, rastliny, máme tam opice, máme tam leniochodov, máme tam hady, Čože? máme tam rôzne pavúky. pavúky? No, samozrejme, ja tak to patrí k džungli. Oh. No a potom druhý zážitok je ten samotný výstup, no a potom vlastne prídu a začnú pozorovať ten život tej džungli. Takže tam ostanú, môžu prísť na niekoľko hodín počas dňa alebo na noc. Uh -huh. A k tomu im ešte pri západe slnka prinesieme večeru z lokálnej reštaurácie, vynikajúce karibské jedlo, takže to tiež tomu patrí. Oni tam potom idú spať, uh -huh. samozrejme je to džungla, takže tam je máko v rohu, <laughs> pokiaľ si nesvietia. A o 5. ráno ich zobudia zvúky džungle opice, ktoré hulákajú, volá sa to, že kongomanky. A oni si vlastne takto predávajú správy, začnú húčať a naozaj o tej 5. 6. je budiček. Potom okolo 8. prídeme s raňajkami, porozprávame sa s nimi a potom vlastne sa zbalia a idú viac menej ďalej. Ja že. mám takú poznámku, že koľko teda stojí noc, že je to drahý špás, tých 500 dolárov na noc, ale takto keď si to opísal, mm -hmm. že tam mám raňajky, Večeru pri západe slnka a tak ďalej a tak ďalej. Flášo vína. Z akých krajín máte najčastejšie klientov? Ja by som povedal, že pred pandémiou bolo možno 80% Američanov. Po pandémii veľmi zaujímavé začalo chodiť viac Európanov. Takže teraz by som povedal 60% Amerika, 30% Európa a 10% možno Kanada a ostatné krajiny. Mám takú otázku, že koľkokrát si ty osobne už bol hore? Koľkokrát si tam možno prespal? No tak ja, ja tam vlastne za posledných 7 rokov som tam bol možno 20 krát. A vždy, keď, vždy, keď prídem, vždy tam, vždy tam idem na jednu, na dve noci. A súčasne sa zo mňa stáva tiež taký ako keby turistický sprievodca. Lebo vlastne to robí Peťo, máme tam ďalších dvoch ľudí, ktorí sú ako keby tí sprievodcovia a máme štyroch zamestnancov indianov, sú to ľudia z Panami, z kmeňa na rybe, alebo máme ďalších dvoch Karaguj. No a to sú vlastne naši pomocníci, ktorí pripravujú ten stromodom pre ďalšiu skupinu. Oni vlastne vyperú postelné prádlo a vyčistia ten stromodom tak, aby to bolo pripravené pre ostatných. Takže ako hovorím, ja vždy, keď príjem na Kostariku, vždy sa snažím minimálne jednu noc stráviť tam, pokiaľ to nie je obsadené. Lebo počas sezóny máme Okolo 90% výťaženosť. Čo je úplne úžasné. No. Teda, teraz, keď nás počúvajú niektorí poslucháči alebo diváci nás sledujú, tak si povedali, dobre. Takže začnem makať na svojej kondičke. Trošku musím zhodiť z toho brúška, <laughs> aby som sa tam vedela vyšpohať. Ale čo v prípade, ak tam niekto chce ísť napríklad so svojimi deťmi? Dá sa to? Je to možné? Lebo viem, že ty máš syna, ano. ktorý už momentálne síce dospelý, ale keďže si tam už bol veľa veľakrát, tak zrejme keď bol malý, tak tam s tebou chodil? Samozrejme, samozrejme. Mm -hmm. Máme vekový limit. V podstate na tie tripy cez deň berieme decka od 5 rokov vyššie a cez noc mm -hmm. od 8 rokov vyššie. Prečo len, lebo nechceme, aby, nechceme riskovať, aby nejaké malé dieťa neprepadlo nejakými otvormi a podobne. Aj keď tá šanca je malá, ale pre istotu máme, kvôli bezpečnosti máme takéto nariadenia. Ale čo je zaujímavé, veľakrát tam prídu dospelí, lebo deti si to nájdú na internete a pre deti, pre deti s tromodom je niečo fantastické. A tie deti presvedčia rodičov, že poďme, poďme sa tam vyspať, že to bude super. To je úplne úžasné. No. Keby som sa rozhodla, že chcem ísť. Čo si mám vlastne zo sebou zobrať? Zrejme taký kufor veľký, nabalaný, vieš, na tých koliečkách, ktorý si tak ťahaš, tak to asi ten nebude. Si ono. V aute. Áno, to ten si necháš v aute. Čo tam potrebujem? V zásade, ty si zoberieš veci na noc. Ty si zoberieš niečo na prezlečenie, lebo samozrejme tým, že tam je 100% vlhkosť, tak sa spotíš aj počas mm -hmm. tej túry hore, aj počas toho šplhania. Takže prídeš hore, dáš si sprchu, prezlečieš sa do nejakého pyžama No a potom ráno to isté. V zásade nejaké hygienické potreby a nejaký malý batôštek s nejakými vecami na prezlečenie, to ti úplne stačí. Všetko ostatné je tam k dispozícii. Samozrejme, nedá sa mi neopýtať, dva Slováci, ktorí majú takýto, takýto úžasný, ekologický, unikátny projekt v Kostarike. Uvažujete aj o tom, že by ste um, postavili takýto stromodom aj niekde inde? Áno, áno. Peter dokonca mal také plány, že postaví takýto stromodom na každom kontinente. Mali sme projekt druhého stromodomu, ktorý je menší, iba jednoposchodový, mm -hmm. a v zásade, keby neprišla pandémia, tak ten stromodom už asi stojí. Lenže prišla pandémia, museli sme na rok a pol zavrieť, turisti prestali chodiť, tým pádom sme stratili príjem a nemohli sme tento projekt zrealizovať. Mm -hmm. Ale teraz sa to zase rozhýbalo, tak rozmýšľame, máme ďalšieho záujemcu, ktorý by chcel postaviť podobný stromodom na pacifickej strane, na opačnej strane krajiny. Mm. Takže zapodívame sa týmto projektom a myslím si, že v nejakom horizonte 2-3 rokov by jeden z týchto projektov mohol výjsť. Ja sa musím priznať, že ja som veľký cestovateľ a ty o mňa aj vieš, že teda cestujem kade tade, ale musím sa priznať, na Kostarike som ešte nebola, takže možno aj teda ostatní naši poslucháči a diváci. Je to tam bezpečné? Kostarika sa považuje za také švajčiarsko centrálnej Ameriky. Ale fakt? O, tie okolité krajiny, Nicaragua, Honduras, El Salvador, Panama, sú predsa len z hľadiska bezpečnosti tro, trošku na nižšej úrovni. Kostarika je krajina, kde priletíš, na letisku si zobrieš auto a normálne sa po krajine môžeš pohybovať bez toho, aby si mala nejaké extrémne riziko prepadnutia alebo nejak tak. Mm -hmm. Samozrejme, ako každá krajina sú dobré časti, sú horšie časti, musíš mať nejaké informácie, kde sa pohybovať, tak aby to bolo bezpečné, ale v zásade z hľadiska bezpečnosti si myslím, že je to jedna taká... Z, naj, z najbezpečnejších krajín v tom regióne. A čo ešte, teda prídeme tam, pôjdeme na váš stromodom, ano. ale chceme tam ešte stráviť samozrejme niekoľko dní, možno aj dva týždne. Uh -huh. Tak čo je tam také, že by si to odporučil, že tam určite, choď, toto si choď určite pozrieť? Je tam, je tam veľa atrakcií. A my, my konkrétne sme na Karibskom pobreží, Aha. my sme v dedinke, kde končí cesta, potom je už len les a Panama. A Jednak sú tam krásne pláže, tie karibské pláže, ktoré majú teplú vodu. Tam je teplota mora počas celého roku 28 stupňov. Takže naozaj kúpanie je tam fantastické. Teplota je tam stále rovnaká, akurát sa striedajú dažďové ča, dažďové um, obdobia s normálnymi obdobiami sucha. A hlavná sezóna je medzi decembrom a aprílom, uh -huh. lebo vlastne všetci zo severnej Ameriky, keď je zima aj v Európe, sa snažia ísť do tepla. Ale napríklad maj alebo september je u nás krásny. Je relatívne sucho, more je pokojné a dajú sa tam robiť ďalšie aktivity. Kostarika je známa napríklad raftingom. Tam sú naozaj majstrov sa v sveta v raftingu. Mm -hmm. Fantastické rieky tam majú pereje. Potom je tam veľa ziplinov. To je veľmi populárna aktivita. No a samozrejme rôzne prírodné veci. Je tam doma domorodý kmeň, ktorý pestujú kakao. A robia také kakové ceremonie. Takže tam sa môžeš naučiť, ako sa skaká, robí čokoláda a podobne. A môžeš ísť na banánové plantáže, na ananásové plantáže. Kostarika je krásna aj tým, že má tie pláže. Ale hneď z pláží má vysoké hory a, mm -hmm. a naozaj bohatú džunglu. A je to krajina s najväčšou biodiverzitou na svete. Tam môžeš nájsť najviac rôznych druhov rastlín a živočíchov, Ďaleko viac ako v hociakej inej krajine na svete. Áno. Ja teda viem, že keď som aj u teba v Toronte, tak mi vždy uvaríš veľmi dobrú kávu. Samozrejme. Teraz sa mi normálne, až slinky zbiehajú na tú kávu. Prečo nie sme teraz v Toronte? A tá káva je z Kostariky? Káva je z Kostariky. Káva je z Kostariky a ja som si oblúbil kávu, ktorá je z centrálneho regiónu. Vlastne je to dosť blízko hlavného mesta San Jose. Volá sa to Naranjo. A tá káva rastie na takých slnečných ubočiach, kde boli predtým citrusy. A tým pádom ona má takú špecifickú chuť a je vynikajúca na espresso. Tá káva, vždy keď sú súťaže v kvalite kávy, tak oni obsadia jedno z prvých troch miest. No a ja keď idem na Kostariku, tak smerom tam idem nabalený s rôznymi vecami, ktoré potrebujeme na Stromodome. No a cestou späť odchádzam s 20-30 kg kávy pre mojich kamarátov. <súdňa> čo si tak zvyknete, spomínal si, že teda svojim klientom na Stromodome dáte fľašu vína, ale tak čo tam zvyknete popíjať, čo je tam také známe, možno ja neviem, rum? Áno, je to áno, oblast? Tak, áno, určite majú tie svoje karibské rumy. Ich značka sa volá Centenario a majú klasicky od 3 rokov do 25 rokov a veľmi veľmi dobré rum tam majú. Potom domáci popijajú pivko. Majú Dokonca tam majú značku Pilzen, takže naši, naši, tam vlastne robí sa to takou podobnou technológiou. Veľa nemeckých firiem tam zainvestovalo a ro, robí mm -hmm. pivo. Víno menej, víno sa tam nepestuje, to sa väčšinou dováža z, z Argentíny alebo z Čile. Ale áno, ten, tieto rumy a oni majú takú vlastne, lokálny drink sa volá, to je, to je také likér z cukrovej trstiny a miešajú to s paradajkovým džúsom. Čože, to neznie ani dobre. Je, je to také zvláštne, nedá sa toho vypiť veľa, to sa priznám, ale ako atrakciu jeden štamprdlik sa dá. Ty si spomínal také, že tam máte rôzne kmene, alebo teda ľudí z džungle, ktorí sú tam domorodí, už som zabudla, ako sa volajú. Áno, na soterybe. Výborne. A ako sa volá ten vtáčik, podľa ktorého, ako si sa... Vtáčik, ve... vtáčik sa volá Oropendula. Ja len tak akože že skúšam, či si pamätáš tie ano, názvy. Ano, A pýtam sa kvôli tomu, že akým spôsobom, alebo v akej reči sa tam dohovárate. No, oficiálny jazyk je španielčina. Všetci hovoria po španielsky. Ale um, naši indiani um, bohužiaľ um, nie sú veľmi nadaní na jazyky, takže ich angličtina nie je nejak veľmi dobrá. Ale máme tam teraz konkrétne, keď vlastne Petra je na Slovensku, ja som v Kanade, máme tam jednu veľmi sympatickú mladú dámu z Českej republiky Teresku, ktorá ovláda oba jazyky a je vynikajúca z prievodky na takže ona sa o to stará. To znamená, že aj ty si sa musel naučiť po španielsky? Lebo zrejme angličina by, si, by ti tam nestačila. No samozrejme. samozrejme. Musel som sa naučiť po španielsky, aby som mohol komunikovať s domácimi. Ono je to tak. Predsa len my sme pre nich príšelci. My sme pre nich... Oni nás tak volajú, že gringos, aj keď väčšinou myslia Američanov, ale ono je ďaleko lepšia aj tá komunikácia, aj tie vzťahy s domácimi, ak hovoríš ich jazykom. Ak, ak sa nesnažíš s nimi hovoriť po anglicky, potom ťa hneď berú ako viac menej medzi seba a Hneď, hneď sa k tebe správajú inak, ako keby si bol len taký turista a snažila sa s nimi komunikovať po anglicky a oni, oni tu španielčinu vedia oceniť každopádne. No ale v každom prípade ty máš modré oči a si ak si tam prišiel narobiť poriadky do džungle a tie začiatky, možno, že ste sa stretli s niečím takým, že buď ste nerozumeli alebo sa nedalo. Zábram. Alebo si si našiel nejaké cestičky, ako sa k ním dostať? Áno, no, tak áno, dá, jasné, dalo sa to takýmto spôsobom a a hlavne, oni sú samozrejme obchodníci. Ideš povedzme mm. do Zalovcu a nikde nie sú ceny a kúpiš si Melón a tá predavačka na teba pozrie a povie, mmm, tak 20 tisíc. Oni majú také lokálne meno, že Kolones. Mm -hmm. Čo ja teda viem, že je asi 4x viac predražené, tak ja im vždy poviem takú čarovnú formulku, že že ja platím lokálne ceny, neplatím gringo prices, že local, jo, jo pago precios locales, tak naraz 20 tisíc je 5 tisíc. A je to normálne. To sa dá takto zjednávať, Samozrejme. samozrejme to si samozrejme. sa naučil oču tam v tej kostarike. No a tí Američania, ktorí nevedia po španielsky, tak tí zaplatia tých 20 tisíc a domáci sa usmievajú a každý je spokojný. Počúvaj, do tej kostariky pôjdem asi iba s tebou. No, musíš, musíš veru. <laughs> ešte, ešte, ešte si povedzme takú možno na záver jednu vec, ktorá je na tebe podľa mňa úplne že fascinujúca, pretože keď nás tak dneska niekto počúval, tak si myslí, že dobre, tak Týpek prišiel gringo, nie na kostariku, dvaja, päť, Rišo postavili si stromodom a a podnikajú a zachraňujú džunglu, čo je veľmi pekné, ale... Ty sa vo svojom živote pracovnom vlastne venuješ niečomu úplne inému. To je pravda. Takže čo je také ta gro tvojho biznisu v uh, Toronte, v Kanade? To je pravda. No tak ja som na Slovensku, na Slovensku som vyštudoval ekonomickú univerzitu, uh -huh. komerčné inžinierstvo, zahraničný obchod, ale celý život sa venujem projektovom manažmentu. Ja uh -huh. som v Kanade 23 rokov a mám korporáciu, ktorá sa zaoberá ako keby management consultingom. Vlastne prídem do do firmy a snažím sa ozdraviť ich projekty, snažím sa, aby svoje zdroje vynakladali efektívne a podobne. Takže to je moja hlavná práca a stromodom je, povedal by som to, zábava, relax, odreagovanie a je to strašne krásna aktivita, ktorá sa dá robiť popri tom normálnom jobe. Úžasné. Toto bol Ríšo Štýlicha, naozaj veľmi, veľmi, veľmi zaujímavý človek a ja ti Ríško prajem, kedy letíš naspäť do Toronta? Asi o približne 12 hodín. O 12 hodín. Takže ano, ano, ano. šťastný let a veľa takýchto úspešných projektov, krásnych, aby si, ja neviem, postavila ďalšie stromodomy, zachránil ďalšiu džunglu a vymýšľa aj ďalej, pretože mi sa to naozaj páči. Pozdravujeme aj Peťa, ktorý samozrejme, samozrejme, uh, samozrejme, je takisto no. za celým stromodomom. No a teším sa, že si bol u nás v 24 podcaste. No ja, Ďakujem. Ja ďakujem krásne za toto príjemné pozvanie a želám veľa šťastia do budúcnosti, aby tento podcast pokračoval čo najd najdlhšie. Ďakujem. A ešte v nejakom lokálnom jazyku sa nepozdravíme? V nejakom kostarickom? Um, saludo a todos. Saludos i todos. I por favor, si puedes, si puedes por favor, visitarnos por nuestra casa de Albora Costa Rica. Dúfam, že si mi nenadával. <laughs> Iba som <laughs> ťa pozval do stromodomu po španielsky. <laughs> Ďakujem veľmi pekne. Poznáte všetko.